Prvú v tomto roku, ktorá je venovaná téme Diviačej sféry, diviak lesný. Vítam tu medzi nami aj pána generálneho riaditeľa štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky, Mariana Staňka, ktorému v tejto chvíli odovzdávam slovo. Dobrý deň, pán. Ja som si dovolil pripraviť spolu s kolegami zo pár slov. Dovolte mi, vážené dámy a vážení páni, vás privítať tu na pôde Lesníctva Drevárskeho muzea na gestii štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky pri príležitosti otvorenia tejto výstavy. Je to výstava v podstate už tretia tohto charakteru, respektíve podobného charakteru. Predtým sme mali výstavu o medveďovi, o vlkovi. Dnes tu stojíme pri otvorení výstavy o diviaka lesného. Téma diviaka, diviačie zvery je nadmieru aktuálna, nielen pre odbornú, ale aj laickú verejnosť. Touto výstavou chceme ponúknuť čo najširšie a najzaujímavejšie informácie o diviačej zveri žijúcej v našich lesoch. Výstava približuje život a spôsob správania diviačej zvery. To, že sa jej venujeme a venujeme jej dostatočnú pozornosť, si mohli vidieť aj počuť na prezentácii, ktorú sme organizovali pri tejto príležitosti a vypočuli ste si slova od mojich kolegov, od pána Kaštiera z odboru polovníctva na generálnom riaditeľstve v Banskej Bystrici, takisto jedného od mojho kolegu a od mojich kolegov zo Sobraniec, konkrétne od pána Matúša Hanku. A dovolte mi, aby som pri tejto príležitosti súčasne poďakoval všetkým iniciátorom tejto výstavy a predovšetkým pánovi Mongauerovi, nášmu kolegovi dlhoročnému, ktorý sa s týmito a podobnými výstavami zaoberá. Chcel by som mu oficiálne pri tejto príležitosti poďakovať za jeho dlhoročnú prácu v prospech lesníctva, v prospech lesov Slovenskej republiky. Počas jeho pracovnej kariéry, už je to dlhých 35 rokov, kedy je tu medzi nami a pracoval na príprave rôznych akcií. Ja mu želám touto cestou aj pri tejto príležitosti všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia a samozrejme veľa úspechov do budúceho života, už možno nie profesionálneho, ale toho osobného. Vyplním v voľnej chvíle, keď už nebudete medzi nami tuto v práci, ale niekde inde, hlavne na tom aktívnom odpočinku. A zaželám všetko dobré aj mene mojich kolegov, aj tu z múzea, samozrejme aj Bystrici a vlastne všetkých kolegov, s ktorými ste sa stretol tu v podniku. Keďže je to dlhá doba, určite ich poznáte viacej ako ja. A ešte raz všetko dobré a vám, návštevníkom a priaznivcom lesov. Vám by som vám chcel povedať, že táto výstava je určená aj pre vás, aj pre dobré meno lesov Slovenskej republiky. Ďakujem, že ste prišli a nech sa vám výstava páči. Ďakujem pánu generálnemu riaditeľovi. Ja sa len pripájam ešte a chcem ešte raz aj za kolegov z Lesnícko-Drevárskeho múzea poďakovať za skvelú spoluprácu, za pomoc pri väčšinou tých lesníckych aj polovníckych témach, ktoré samozrejme do lesníctva patria, aj do lesníckej histórie patria, a tiež zaželať všetko dobré. Máme zdravie, aby si k nám chodil čo najťažšie, čo najviac, aby sme ťa ešte mohli plno využiť, aby si svoje lesnícke zážitky a spomienky dal na papier, lebo tie sú skvelé, to vieme všetci, keď s tebou chodíme a o tomto rozprávanie z tvojich úz je úžasné, takže to treba začať písať. Teraz budeš mať kope času na to. Ďakujem pekne. Takže v tejto chvíli sme si dovolili teda, by som povedala, začleniť do tejto vernisáže aj vlastne takú malú rozlúčku vlastne s kolegom, ktorý odchádza už na ten aktívny odpočinok. Ja pevne verím, že príde ešte niekoľkokrát medzi nás.
Samozrejme, v tejto chvíli ešte by som sa vrátila aj v obsahu výstave, vlastne, ktorú pán kolega vlastne pripravil ako posledný vlastne vstup k prezentácii k našom múzeu a zároveň, ktorú prevzal na svoje bedrá kolega inžinier Ivan Mesároš, ktorý vás sprevádza vlastne s tou prvou časťou a jeho by som možno teraz poprosil, aby nám ešte pár slov povedal k samotnej výstave. Ďakujem. Dámy a páni, my som vám ozaj v krátku si priblížil túto výstavu, teda predstavil. V podstate výstava je venovaná nielen lesníckej, odbornej alebo odbornej polovníckej verejnosti, ale v prvom rade zameraná na verejnosť širokú. Poďte, my sme sa snažili s kolegami tú výstavu pripraviť tak, aby bola prístupná, ako som povedal, širokej verejnosti. Snažili sme sa predstaviť túto diviaka lesného ako neoddeliteľnú súčasť lesného ekosystému. Jednoznačne diviak lesný do lesného ekosystému patrí. Budeme sa snažiť širokej verejnosti priblížiť to, že aké sú pozitíva, negatíva prítomnosti diviačej populácie v lesnom ekosystému. Budeme sa snažiť verejnosti priblížiť v podstate správanie, etológiu diviačej zvery. Takisto v tomto bloku napravo máte možnosť vidieť, diviaka budeme predstavovať ako zver vyloženie, ktorá žije teda v čriedách s prísnou hierarchiou a tak je urobená, tak je rozostavená aj tá výstava. Máme tam jedného dosť plného kanca, ktorý je zvlášť od celej tej skupiny. Predstavuje to, že v podstate diviak dospelý žije väčšinou samotársky. Čriedu tvorí väčšinou vodiaca diviačica. Snažím sa potom verejnosti vysvetliť pojem, čo to vlastne tá vodiaca diviačica je. S vodiačou diviačicou sú tam mladé diviačatá, ktoré nasledujú ich mladé diviača tohoročné. Aj samozrejme sa čriedu uzatvára lánštiak, teda minuloročný diviak, aby teda ten návštevník vedel a rozumel teda pojmu, čo to teda ten lánštiak je. No a úplne na konci, na záver, tak úplne o samote je možno tak neželaný jedinec v čriede a to je práve to jedinečný albín diviačik, ktorý sa v populácii diviakov bohužiaľ vyskytuje. Potom asi na vpravo môžete vidieť krásne preparáty v takom vyložene trofejovom prevedení. Sú to vypracované kožušiny kože diviaka so sádrovou letkou. V strede, v tom strednom výklenku je krásny obraz. Je to v podstate reprodukcia od autora pána Milana Longadera, ale staršieho. Potom oproti nám môžeme vidieť na prvej nožke krásnu trofej dospelého diviaka. Tam bude ten návštevník upozornený hlavne na to, že ako ten diviak vyzerá, akými zbraňami disponuje a čo je vlastne to hlavnou polovníckou trofejou u toho diviaka lesného. No, za mnou máme možnosť vidieť, teda návštevník si pozrie lepky a chrupy jednotlivých vekových štádií diviaka. Tam sa budem snažiť vysvetliť návštevníkovi to, že čo všetko sa z toho chrupu diviaka dá vyčítať. Jednak samozrejme vek, možno nejaké to potravinové zloženie, zdravotný stav a tak ďalej. V strednej vitríne tam približím návštevníkovi, čo tu vlastne trofej diviaka je. Približím návštevníkovi, čo to vlastne znamená medzinárodná metodika o hodnotenia trofejí CIC. Častokrát verejnosť hovorilo o tom znalosti alebo informácie nemá. Budem to prezentovať tak, že sú to ako vynikajúce výsledky dlhodobého chovu šľachtenia diviačej zvery na Slovensku. Takisto v tejto vitrine máme nejakú ukážku. V podstate diviak lesný bol inšpiráciou pre veľmi veľa knižných publikácií, či to bola od beletrie alebo naučná literatúra, detská naučná literatúra. Z každého niečo sme sa sem snažili umiestniť. No a v pravej vitríne tam máme možnosť vidieť tzv. Pobytové znaky diviačej zvery. Nech ten návštevník si pozorne pozrie, aké sú stopy diviačej zvery, aká je teda stopa dospelého diviaka, stopa diviačaťa, stopa lanštiaka. Takisto sú tam rôzne vekové kategórie, alebo teda rôzne miery opotrebovania chrupu dospelého diviaka. Z pobytových znakov samozrejme je tam teda ešte umiestnenie trus diviaka. No a vo vitrine úplne vpravo, v podstate ten
tá inšpirácia divej zvery v u veľmi veľa umelcov, či to boli sochári, maliari a tak ďalej, ona tu trvá niekoľko storočí. Hoci my sme si sem všetky nejaké umelecké diela nemohli umiestniť, tak ďakujeme pánovi profesorovi Paulému, že miniatúrach nám poskytol a teda známky opäť s tematikou diaka Diaka Lesného. Ja pevne verím, že našim tom sa bude táto výstava páčiť a v podstate budú odtiaľto odchádzať o čosi poučení a budú mať lepší prehľad o Diviakovi Lesnom u nás a samozrejme o všetkých zákonitostiach lesného ekosystému, ktoré u nás teda prebiehajú alebo platia. V poslednej miere, aby som ešte približil jeden exponát, ktorý je nehmotný, nedá sa chytiť do rúk, je to exponát, by som povedal, zvukový. Hej. V roku 1970 napísal pán Tibor Andrašovan, teda hudobný skladateľ, zaslúžil umelec. Text zložil pán, môžete mi... Horuban. Pán Horuban, ďakujem, mi padlo to meno, pán Horuban. A od roku 1970 sa trúbie na polovačkách významná vzielka, ktorá má takisto názov Diviak. Hej, názov, teda skladbu Diviaka nám predvedú opäť pedagógovia zo Stredného odborného školu Veselinskej z Banskej Štiavnice. A už mám padla, tak ak môže, by som sa pridať ku ním. Kolegyňam Kupčekovi, Bovedovičovej, Milanovi Bovedovičovi aj pánovi Osvaldovi. Ozaj veľká vďaka zároveň za spoluprácu pri príprave za požičanie zbierkových predmetov. Už som spomínala Múzeum Svätý Anton aj Stredoslovenského múzeu Banskej Bystrice. A samozrejme tým základným spolupracovníkom pánovi Patakimu, ktorého tu nevidím, ten už asi odišiel, a pánovi profesorovi Pavlemu. Takže ešte raz veľká vďaka. Výstava je otvorená, nech sa páči, pozývame vás v prehliadke a potom zase opäť na prvé poslovy aspoň na šálku vína, šálku kávy a čašku vína. Všetko dobre, nech sa páči. Predsa len ešte tu máme. Vrátil sa tým slovám, ale... Zdravotný stav mi nedovoluje veľa rečiť ďalej. Chcel by som sa vám tiež všetkým veľmi pekne poďakovať, pretože väčšinou ako po vás pozerám, tak sa poznáme dlhšie roky, chodili ste na tieto naše akcie. Mňa veľmi mrzí, že táto výstava je asi pre mňa posledná ako realizácia, ako milé rád pomôžem kolegom, tak budú pokračovať v tomto. No a samozrejme, že pokiaľ to bude dať, tak budem navštevovať tieto akcie. Vám všetkým ešte raz ďakujem za spoluprácu. Hlavne pánovi profesorovi Pavlevu, Patakimu, múzeám, našim seniorom, tu na vidím Emilka Rakitu, s ktorým sme tiež spolupracovali. Prajem vám hlavne veľa zdravia, šťastia, spokojnosti, aby ste sa mohli ešte zúčastniť veľa krát na takýchto zaujímavých akciách. Kolegovia ma milo prekvapili, bol som zaskočený týmto poďakovaním, čiže ďakujem ešte raz za všetko. Dobre som sa cítil, pretože u lesov tá práca, ktorú som vykonával, bola vlastne aj mojím koníčkom. No ale bohužiaľ ešte trošku som mal odrobiť, ale zdravotný stav to nedovoluje. Ale myslím si, že srdcom aj dušou ostávam lesník a prajem vám všetkým
veľa zdravia, šťastia a veľa pracovných úspechov. Ďakujem. Nech sa páči, pozývam ešte raz prehliadku.